Slaný karamel, pekanový orech, škorica. Máme brutálnu novinku. Zase ma to všetci zožerete, ale ideme ju spolu ochutnať, pretože toto musíte vidieť. Túto granulu sme robili strašne dlho. Máme dove až dve. Najprv sa ochutnáme túto, pretože nebudem tu dávať dve do jedného videa, ešte porozdielame, sa to mohlo povedať 100%. Každopádne. Toto je naša granula, ktorá je v príchuti slaný karamel, pekanový orech, škorica. Ideme to otvoriť, nech mi rozprávam akože one. A počúvajte, konečne sa mi podarilo, že sme tam dali aj šokodrobky, čo som hrozne chcela. On sa to dá aj odtrhnúť, ale ja to radšej striham, nech to mám pekne rovné. Takže granola vyzerá to nejak takto. Tie kusy vyzerá to takto. Ňam. Za mňa není priveľmi sladká. Je taká, ja moc nemám rada, keď to je až moc sladké. Je taká akurát sladká. Je to náš vegánsky proteín. To sú pekanové orechy. Je tam pufované prosto bezlaktozové, bezgluténové ovsené vločky. Sú tam malé čokoládové vegánske také horké drobky. Tiež sladké. Myslím si, že to zloženie je super. Má to vysoký obsah bielkovín, je to presne niečo, čo si môžete dať ráno na jogurt. Sú tam aj väčšie kusy, sú tam aj menšie kusy. Toto je jeden z tých najväčších kusov v tomto balení. Príchute, ktoré sú podľa mňa že zaujímavé aj v tých granulách, pretože máme tam veľa tých orieškových. Tie sú také veľmi čisté, plain a tieto sú zase trošku také viacej pre jazyček, by som povedala, že aj tým, že tam je tá čokoláda, je to proste top. Potrebujete. Dobre, výborná topka. Kúpite na našom e-shope estival.sk, estival.cz a